Vítajte pri druhej simulácii druhého zápasu slovenského národného tímu na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji v Českej Prahe a Ostrave proti Kazachstanu. Minule sme hrali zápas proti Nemecku, ktorý sme prehrali 2-1. V skutočnosti to bol veľmi zaujímavý zápas, veľmi gólovo nabitý a zároveň tesný, no stalo sa to, čo sa stalo aj nám, prehrali sme, a to presnejšie výsledkom 6-4, aj keď prvé dve tretiny boli veľmi podobné tomu, čo sme mohli vidieť u mňa na simulácii. No a dneska nás čaká teda ďalší tím, o niečo slabší než ten, čo sme mali predtým, a to je Kazachstan. Takže ja už nebudem zdržovať, poďme na to. Proti Kazachstanu snáď už konečne dostaneme prvé body v skupine, snáď aj za 3 body, nie ako minulý rok, kedy sme s Kazachstanom vyhrávali, nakoniec po nájazdoch prehrali 4-3, ak sa nemýlim. Boli sme teraz dokázali vyhrať a môžeme sa posunúť dopredu ako prvý. Myslím si, že dneska to bude veľmi zaujímavý zápas a som zvedavý, ako to dneska v našej simulácii dopadne. Toto bolo veľmi zlé a taktiež som ale zvedavý, ako to dopadne v skutočnosti. Máme tam dobrý tím, ktorý vie hrať, ale musí nájsť ten správny štýl hry, tak aby sa nám už nestávalo to, čo s Nemeckom. Prvá strela na kazašského brankára, ktorú dokázal chytiť. Buli v našom útočnom pásme pri kazachskej bráne. Slovo kazašská, to je veľmi zaujímavé. Ledva ho viem vysloviť a teraz už prvýkrát snáď Kazachovia s pukom. A kvalitne sme ich obrali. Môžeme pokračovať v hre. Striela, nakoniec šutou brankár kazašského týmu chytá. A bude mať ďalšie buly. Už na začiatku vidíme, že sme na tom kvalitnejšie ako s Nemcami. Nie len, že sme si snáď v šatni niečo povedali. Samuel Kňažko dáva gól. Slovensko-Kazachstan 1-0. Nedopovedal som vám, chcel som povedať, že je to slabší tým, tak by sme mohli byť oveľa lepší ako Nemcami, a tak sa aj stalo, keďže nad Kazachstanom teda po prvých pár minútkach vyhrávame 1-0. Vyhraté buly a môžeme pokračovať v našom zatiaľ víťaznom ťahaní. Prvá strela po buli na kazašskom brankárovi nedáva vôbec nič znať a hráme ďalej. Puk ešte stále v hre a tlak pomaličky sa nám zdvíha pred Kazachmi. Šutov chytá. Ďalšie buli. A na rozdiel od toho, čo bolo minule, tak teraz vyhrávame skoro každé buli. Myslím si, že zatiaľ sme vyhrali každé jedno, čo sme mali. No puk nám vyletel mimo ihrisko, čiže si dáme ešte jedno. Už máme naplnený celý ten tlak, čo sa v strede ukazuje. Čiže by sme mali tlačiť Kazachov čím ďalej tým viac. Teraz sa nám však resetoval, pretože sme boli mimo pásma. Ale môžeme pokračovať. Našťastie sme neprišli o puk. Tlak stále funguje. Stále s pukom Cehlárik. Cehlárik strieľa. Veľká šanca. Kazachovia môžu ísť dopredu. Snáď ich čo najskôr dáme do poriadku a nebude to žiadna strelecká šanca. Našťastie sa tak aj stalo a Cehlárik môže ísť dopredu. Strela na škoda, pekná strela. Kazachovia, veľmi zaujímavý tím. Uvidíme, ako hrajú na tomto turnaji. Počas toho, jak hrám tento zápas, tak som si všimol, že dokázali zdolať prekvapivo, aspoň teda pre mňa, Francúzov. Takže určite to bude dosť silný tým a netreba ich podceniť, aj keď nie úplne silný, ale teraz môžeme strieľať. Veľké šance, plný tlak máme a môžeme pokračovať v hre. Ďalšia krásna strela, však už sa k dorážke nedostaneme, ale môžeme ešte obrať Kazacha. 9 sekúnd našeho plného tlaku. A taktiež posledných 5 sekúnd prvej tretiny, ktorú vyhráme. Ale ešte jednu strelu. No, tak to bolo trošku mimo, ale dôležité je, že Slovensko po prvej tretine vyhráva nad Kazachstanom 1-0. Strely 11-0 a gól 1-0. Zatiaľ tie štatistiky vzerajú lepšie, prihrávky lepšie, doba v útoku
o mnoho lepšia. Viera Tvádzovania tiež o mnoho lepšie, čiže myslím si, že prvá tretina na jednotku, snáď to takto pôjde aj v skutočnom zápase. A ideme na to, vrhnime sa na tretinu číslo 2. Hrivík na buly. A teraz tentokrát neúspešný. Kazachovia si teda vylepšili buj v dnešnom zápase a môžu dostať prvú šancu. OK, zrejme na nich tréner však nenakričal. Vidíme, ako budú hrať v tejto tretine. Šutov chytá. Hrivík opäť prehral na buly a Kazachstan môže niečo vymyslieť. Nemec, však krásne narazenie Kazacha a môžeme získať puk teoreticky. Ešte jedného Kazacha musíme, toho sa ale nepodarilo odpratať a tam mal Kazachstan obrovské šance. Tohoto sa musíme vyvarovať. A strela odrazená. Kazachovia pekne. Pozor. Šanca. No, chcelo by to nejaký gól, aby sme si trošku ten výsledok zabezpečili krajšie. Šanca, ale bohužiaľ šutov chytá. Zase Kazachovia vyhrali buly. No, to bude ešte zaujímavé, nejak sa vylepšili počas prestávky, ale tie strely zrejme nebudú im pribúdať nejak extra, dúfajme, podobne ako góly, ale my by sme si radi napravili chuť s touto trošku horšou tretinou. To bolo dobré. A hop, do keľu, to nevyšlo. A Kazachovia opäť s pukom. Pozor na Kazachov. Šanca. Však my sme to krásne dostali puk na naše hokejky. Môžeme ísť dopredu. Slovensko ide dopredu. Nikoho na prihrávanie tam nemám. To nebola tyčka. Šutov si sadol na puk. Tlak máme však plný. Keby sme nám podarilo vyhrať vádzovanie, tak by to tam mohlo padnúť. Prehral buly. OK. Každopádne, my potrebujeme ešte jeden gólik, aby sa to trošku uvoľnilo. A teraz by sme ho mohli pridať, ak sa nám to podarí. Krásne. Strela však zablokovaná. Ešte však môžeme získať puk. Tlak. To bolo šanci. To bolo pekné. Ešte jednu šancu si nechajme. Gól. Nie. Dokiaľ. To bolo tesné. Poď, daj to tam. Nie. Šance, obrovské šance. 5 sekúnd tlaku. Nebol gól. Ešte stále sme vpredu. Gól, nie. Poď. Koniec druhej tretiny. S obrovskými tlakmi slovenského tímu. A žiadne góly. No nič. Obrovské šance. Strely 23 ku 5. Dvojnásobili sme si strely. Kazachovia tam dali už nejaké strely. To sa však očakávalo. Ale škoda, že z týchto tlakov nič nebolo. Pozrite sa na tie štatistiky. O mnoho lepšie než kazašské. No nič. Ideme na poslednú tretiu tretinu. Snáď tam niečo padne. Nech to není len 1-0. Zase prehraté buly. Kazachom snáď naordinovali niečo, čo by nám mohlo pomôcť. Tlaky Kazachov od začiatku. Bude to nepríjemný tým aj v skutočnosti. Avšak bolo by dobre, keby to bolo podobne ako dnes, že by sme rýchlo získali nejaký náskok. To bolo jaké cirkusanské triky z Kazachstanu. Avšak môžeme zautočiť. Veľká šanca. Nebol gól. Okej. Nie. Jaj, takéto tesnotky, to sa musí premieňať. Avšak môžeme, ešte máme veľký tlak. A šutu chytá. Ďalšie boli v útočnom pásme. Snáď Sukel ho vyhrá. A strelíme tam nejaký gól. Už by sme si to zaslúžili za tie tlaky. Boli prehraté. Musíme obrať Kazachov. Tlačíme ich, snažíme sa ich udržať v ich obrannom pásme. K
Slovenska zachovia sú v útoku. Nesmieme zabúdať na to, že aj oni majú šancu dať gól. Snáď sa tak dneska nestane. Prihrávka Hudváčkovi. Môžeme niečo vymyslieť. Šutov odráža puk. Nejaká Zachovia opäť s pukom môžu ísť do útoku. Však my potrebujeme ich nejako obrať. Skvelý hlavaj. Kazachovia sú lepší, než boli v prvej tretine, o mnoho. A my by sme si už ale konečne zaslúžili gól. Tlaky krásne, ale góly. To je problém, ktorý nás dosť dlho trápi. Efektivita. Avšak teraz by to mohlo prísť. Bohužiaľ, budeme musieť počkať, lebo offside. Nie, tesne. A krásne narazenie, ale puk si Kazach udrží. A pozor, pozor na kazašské šance, ktoré boli zmarené našimi hokejistami. Regenda z 87-čkou môže ísť dopredu. Strieľa gól! Regenda, Pavol Regenda dáva gól a je to 2-0 pre Slovensko. Krása. No a už sa to krásne rýsuje. 2 minúty do konca Slovensko, ak sa nič extra nestane, tak tento zápas vyhrá. Môžeme ísť opäť do útoku. Nevystrelili sme kvalitne, ale tam bola šanca, ktorá nám nevyšla. Kazachovia teraz s pukom. Ojojoj, prázdna brána. Kazachovia to skúsia bez brankára. A my budeme môcť teoreticky vylepšiť naše skóre gólom do prázdnej brány, avšak takéto chyby pri streľbe sa nesmú diať. Ešte jeden gólik by sme si zaslúžili. Do keľu, nevadí. Gól do prázdnej sme po chybe nepridali, ale našťastie sme tento zápas vyhrali 2-0 nad Kazachstanom a zapisujeme si do tabulky prvé 3 body na tomto turnaji. Takže myslím si, že dneska celkom úspech. Ako vidíte, Kazachstan sme dokázali jednoznačne prestrieľať 33-7. Ako vidíte, všetky jednotlivé štatistiky máme oveľa lepšie než Kazachstan. To skore mohlo byť lepšie, ale hlavné je, že sme dokázali nad Kazachstanom vyhrať. Pripisujeme si 3 body do tabulky. Dneska úspešný zápas, dali sme Kazachstan 2-0. Naše statistiky sú teda také, že sme jeden zápas vyhrali, jeden zápas sme prehrali, no a ďalší zápas, veľmi ťažký, nás čaká už zajtra, keďže sa postavíme proti veľmi ťažkému a favorizovanému tímu Spojených štátov amerických, ktorí však celkom jednoznačne prehrali proti Švédsku 5-2, ak sa nemýlim, čiže uvidíme, ako sú na tom teda, pretože sa hovorí, že majú celkom dobrý tím. Uvidíme, ako to nakoniec bude. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, dajte like. No a my sa už vidíme onedlho pri zápase Slovensko-USA.